Jediná točka dňového šora bola prezentácia rezultatov, ktorý sa odnoša na zaprowadzovanie akcijného plánu za vytvorjevanje prava nacionalnih menšinov u Republiki Srbiji. Šéf kancelariji Sovjetu Evropi ocenjoval zviti, ktorý Sovjeti nacionalnih menšinov posílali do kancelarije za ljudski i menšinski prava. Među tima je i naš nacionalni sovjet, ktorý od 2016. roku, odkedy to usvojené, posila zviti i bola analýza toho všetkého, čo sa poteraz porobilo. Oni zadovoljní so všetkými analýzami, s tým, co postihnuté. Teraz dali za uvahy na to tie stvari, ktoré nepostihnuti, že by sme u najochráncenej prírody mohli i to vypraviť. To sa týka druhej časti dneskašej schádzky, to bolo nasledné financovanie sredstvo, ktoré dostávame z kancelárii i plán tých sredstv, jak by sme trebali trošiť. Známe, že v prešlom roku boli výmenky doplnenia zákonom. Celných sovítov z v jednej časti reguluje i financovanie celných sovítov, takže ešte vše nemáme točnú informáciu, ale nám obecali, že do konca 4. týždňa budeme mať, po jakým pláne by sme trebali sredstva napriamiť i trošiť za 2019 rok. Direktorka Kancelarije za ljudski i menšinski prava Suzana Paunović u javi za mediji naglašila, že najveći progres vytvoreni na planu obrazovanja, a že ljepši rezultati treba vytvoriť na planu informovanja okreme u centralnej Srbiji. Dodala i že by zastupenost nacionalnih menšinov u državnih institucijah mušela buď zvekša.